Máme tu nevestu! Kolabuje, rýchlo! Oho, nie! Dnes nevesty neumierajú! Prečo, Adam? Oco! Toto mi nemôžeš urobiť. Adam! Ušiel z vlastnej svadby. Poďme, nesmieš odísť. Bojuj, chlapče. Komu pôjde skutočne o život? Resuscitujeme. Pusti to, stačí. Bola tak mladá, tak strašne mladá. Na koho si treba dať veľký pozor? Je to macha, zmija v ľudskej koži. A kto by mal dostať? Je v tom nejaký chlap? Nový život, nové všetko. A čo, my dvaja? Druhú šancu. Nechápem, aký je v tom rozdiel. Podstatný. Ja neverím. Veď ty si sama a ešte aj s dieťaťom. Vaše obľúbené postavy vás potrebujú. Je to zázrak. Zázrak Boží. Ježiš, ty si Ďakujem vám. Nemocnica. Nová séria. Od 10. januára na Jojke.